Dňa 30. júla 2011 zažijú návštevníci obce Starý Tekov návrat v čase. Boje na Hrone sú autentickou rekonštrukciou bojov medzi Rusmi a Nemcami za účasti viac ako 300 vojakov ozbrojených dobovými zbraňami a ľahkou, ale aj ťažkou pásovou technikou. Hlavná ukážka bojov začne krátko popoludní a vďaka vyvýšenému valu pre divákov budú môcť ľudia vidieť a zažiť to, čo sa dialo v minulosti, keď v Starom Tekove stál bojový front celé 3 mesiace. Po skončení bojového programu sa budú môcť návštevníci presunúť do amfiteátra a vychutnať si vystúpenie mnohých slovenských umelcov ako Tublatanka, Horký žeslíže, Polemik, Greg Sabat, Slobodná Európa a Bank of Joe. Príďte 30. júla do Starého Tekova, zažijete fascinujúci návrat do histórie aj výbornú zábavu.